Dobré ráno Slovensko, priatelia, všetci čo to pozeráte a dobré ráno pán premiér Robert Fico našťastie stále premiér Slovenskej republiky Vrátil ste sa z Južnej koreji kde ste slúbil investície na Slovensko super správa, ochorel ste, tak chytl ste nejakú chrypku tak v prvom rade vám prajem skore uzdravenie aj napriek chrypke ste sa postavil pred média spolu s Andreom Dankom a Matušom Šutajom Eštokom, vládna koalícia, predsedovia strán Hlas, Smer a SNS. Ako si mi tam len tak na odľahčenie chýbal pán Rudolf Huliak, ktorý sa búchal do prsa, ako ide za vami, ako s vami bude komunikovať a pravdepodobne ste ho dali na druhú kolaj. Aktuality plačú, pretože ste podal civilnú žalobu a trestné oznámenie na ich Mareka. Super, nech plačú. Samozrejme, môžu vyplakávať koľko chcú, pevne verím v to, že súdy rozhodnú vo váš prospech a bude všetko v poriadku. Ale tak sme zvyknutí na to, že liberáli plačú a snažia sa silou mocou dostať moci. Včera ste ukázali, že koalícia je na vonok stále silná. Je to skutočne tak? To je medzi vami, pretože skutočne už niekoľko týždňov tu máme telenovelu SNS voči hlasu, SNS voči národnej koalície a čakám, kedy sa SNS obuje už aj do strany Smer SSD. Ale zase treba uznať, že zase na druhej strane národná koalícia, ale o tom nebudeme rozprávať dnes. Chcem vám pogratulovať k tomu, že 79 poslancov vládnej koalície včera do nohy zahlasovalo za ten konsolidačný balíček, ktorý bol v Národnej rade. Ja som sa bol osobne pozrieť tiež v Národnej rade a Laco Kamenický to má skutočne ťažké minister financí, po tom, čo tu nechala predchádzajúca vláda psychopata Igora Matoviča. Chápem. Treba niekde nájsť peniaze, treba niekde šetriť. Opozícia vám vyčíta, že by mal šetriť aj štát. A toho istého názoru som žial aj ja. Aj štát by mal šetriť. Hovorím Laco Kamenický. Vysvetloval včera dlhé minuty, prečo ide DPH na 23% hovorím ešte raz, táto DPHčka nie je také zdraženie, aké bolo v minulosti, keď sme tu mali rok 2022 a z mesiaca na mesiac nám narastli ceny potravín o 40 až 70 percent. Čiže na rozdiel od predchádzajúcej vlády toto bude stať Slovakov žiaľ tiež stovky eur, kdežto predtým to stalo tisícky eur. Povedal som pred rokom, keď ste nastúpili, že budem aj kriticky. Či už to bolo aj voči strane SNS, hlas, takisto som kritizoval ministerstvo obrany, pardon, smer ministerstvo obrany SNS za typos. A dnes, priatelia, znova budem kritizovať. Budem kritizovať kandidáta, alebo respektíve nominanta strany hlas pána Richarda Rašiho. Ministra investícií, rozvoju a čo ja viem čoho. Pán premiér, skutočne v rámci konsolidácie, ktorá nás tu čaká, ministerstvo investícií na čele s Richardom Rašim, pretože on podpisoval všetky zmluvy, o ktorých budem teraz rozprávať, muselo vyhodiť obrovské peniaze z našich peňazí pre médiá. To je tá konsolidácia. To je tá konsolidácia, keď Richard Raši podpísal zmluvy s televíziou Markiza, televíziou Joj, s STVčkou, s Rádiom Express, Rádiom AS, News, and Holding, pardon, News and Media Holding na nákup vysielacieho času. Čo majú z toho Slováci? Je veľká pravdepodobnosť, že toto bude financované z, z tých prostriedkov, ktoré nám dojdú z eurofondov v rámci toho balíčku, ktorý by, ma mal, by nám mal prísť. Ale aj tak. Čo majú z toho Slováci, že ministerstvo investícií kúpilo reklamu vysielací čas, z ktorého absolútne Slováci nič nemajú? A povedzme si to otvorene. Kto kurva v dnešnej dobe pozera tieto reklamy na STVčke, Markize, Jojke a ostatných veciach? Keď začnú, väčšinou sa ide preč. Tak, po, tak poďme si na to pozrieť. Zmluva na nákup vysielacieho času 1125 2024 pre Markizu. 1 119 000 eur. Dobre? Pán Raši, Takisto CN Media, zmluva s číslom 1128 lomeno 2024, 383 400 eur. Potom je tam ďalšia zmluva pre Markízu. Zmluva s číslom 1135 lomeno 2024, 235 000 eur. Čiže Markíza plus minus milión. 350 tisíc eur. To je konsolidácia, čo? Toto, keď bude počúvať pán premiér, ho možno vystať. Čo si dovolil Raši? Pome ďalej. 1127 lomeno 2024 nákup vysielacieho času média STVR 127 800 eur. Potom tu príde Jojka. Mek TV. 1134 lomeno 2024 zmluva 187 200 eur. Ďalšia zmluva News and Media Holding 1133 lomeno 2024 312 000 eur. Bavíme sa o tom, že toto bolo podpisované v septembri tohto roku. Potom tu máme znova televíziu Joj ak sedíte, tak ak stojíte, radšej si sadnite, ak pijete kávu, prestante piť. Pretože aj pre televíziu JOJ zmluva 1136 lomeno 2024 milión 119 tisíc eur. Pardon, milión 190 tisíc eur. 1,2 milióna skoro. 1,19. Ešte raz, aby som sa nekopol 1136 lomeno 2024 zmluva 1 190 000 eur. Dobre som to povedal. Skoro 1,2 milióna. Radio Express zmluva 1130 61 000 eur. Media STV ďalšia zmluva 1132 2024 110 000 eur. Rádio AS <coughs> Zmluva 1131 2024, 86 400 eur. Dohromady priatelia v čase konsolidácie vyhodil štát do vzduchu len Rašimu 3 milióny 811 800 eur. Ešte raz. V rámci tejto konsolidácie, ktorú, ktorú nám tu oni rozprávajú, že Slováci musia šetriť, že Slováci si budú musieť stiahnuť opasky kvôli bývalej vláde, tak nominant strany Hlas, Richard Raši, ministerstvo investícií, drbol doslova do písmena do záchoda 3 milióny 811 tisíc eur za niečo, čo mohlo byť využité na niečo úplne iné. Som presvedčený o tom, že skoro tieto 4 milióny eur mohli pokryť napríklad opravu nejaké nemocnice. Ale nie. Budú vyhodené do vzduchu za nákup vysielacieho času pre média, z čoho Slováci nemajú absolútne nič. A hovoril som, budem aj kriticky, keď budete niečo robiť. A vyhodiť cca 4 milióny eur, pre nenážranú Markizu Jojku a tieto ostatné média Express, kde ten záborský, či ako sa volá, je čiste len opozičný, v týchto chvíľach opozičný moderátor. mi zdá trošku úplne uletené. Ale hlavne, že ideme konsolidovať. Treba konsolidovať verejné financie, pretože ten zlý Matovič, zlý Odor, zlý Heger nám tu nechali prázdnu špajzu. Ale vyhodiť 4 milióny za reklamu absolútne nič. Čo pán Kamenický, Laco? My sme si potýkali, tak pevne verím v to, Laco, že takéto vyhadzovanie 4 miliónov eur do vzduchu, aj keď to pôjde z toho fondu na rozvoj z Európskej únie, tieto peniaze sa dali využiť v prospech občanov Slovenskej republiky. Mohli sme mať za tie 4 milióny čokoľvek. Ale poďme ďalej. Včera som bol v tej Národnej rade, ako ste to videli, a pred Národnou radou kúd hamby spolu s psychiatrickým pacientom už nie je Igor Matovič, priatelia. Jožo Pročko ho celkom, celkom predbieha, ak ho už nepredbehol. Tam rozprávali, ako sa tu zle žije, ale treba si zobrať trošku aj kritiky. Však oni za to môžu. A potom som sa rozprával priatelia s Igorom Matovičom. To, čo sme sa rozprávali, včera bol neuveriteľne celkom normálny. Nebudem rozprávať o tom, čo sme sa rozprávali, pretože to nikdy nebudem rozprávať. Ale včera bol normálny. Asi zaberajú tabletky. Za to Jožo Pročko, ten exceloval, ten tam zás naháňal policajtov, aby ma od vyhodili. A bolo to celkom zábavné. Hovorím, Olano, respektíve Slovensko som zničil, zožerú demokrati a keď pôjdu demokrati, keď sa dostanú demokrati do Národnej rady, ako je Šeliga, dobre počujete, Šeliga, Naď, tak Boh ochraňuj Slovensko. Takže pevne verím v to, že nech sa vrátim ešte k týmto Boha, pustým boha pustému vyhadzovaniu peňazí do vzduchu, že láco Kamenický to stopne. Lebo nájsť 4 milióny eur len tak, ja som vám na to našiel, lustnutím prsta. Chcem poďakovať aj Vladovi, že mi v týchto veciach pomohol. Ale hovorím, na jednej strane si Slováci idú uťahovať opasky a na druhej strane Richard Ruschie, hlas, nominant hlasu, ide vyhodiť peniaze do vzduchu len tak pre nejaké nenažrané, nenažrané médiá skoro za 4 milióny eur. To sa aj zle počúva, že priatelia. Super, no. Toľko k dnešným nie moc pozitívnym správam, ale áno. A tak, ako som slúbil, ak bude koalícia alebo koaličný koalícia robiť nejaké chyby, budete hneď prvý, ktorý sa to dozvie. Takže tie rozprávky o tom, ale veď, o tom niekedy na budúce. Ešte by som vás chcel požiadať. Každé ráno robím video. Čiže... Pardon. Pekný deň prajem.